Bodaj dobrý deň, pán Jožko. Víš ten Adlon, Katika, kamže? Pána osvieteného hľadám. Prepošta. Tento akorát nie je, však vypustí z priekopy. Že vraj nejakú murudskú kaplnku, čo tam chce postaviť. Ale cítim, že bude hostina. Morku som im upiekla. Za to, že sú takí dobrí. Vďaky. No, neviem. Minule, že vraj som počul, že bola keď jetráky ušiapal, že bol na ne prísny. No, ak si zaslúžili, pán Prepošt sú autorita. Ak sa aj prísnejšie pozrel, nevadí, slabé povahy to neľahko prežívajú. Ku mne bol vždy dobrý, ako siroty sa ma ujal, šatvočky mi kúpil a krmil ma. Neviem, kde by som sa bez neho podela. O chudobných i v núdzi sa vždy postaral. Dobre, však v poriadku. Ja len hovorím, čo drmolia veriaci po kútoch námestia. A nevraveli, pán Prepošt, keby sa vrátia, rada by som im sama tú morku odovzdala. Na fare nie nikoho. Neviem, Katika, on furt volá, kde lieta, buď cestuje do Francie, alebo píše knihu za knihou, alebo potom ide zase na zrast tých kultúrnikov z Kremnice, potom zase premýšľa, že čo urobí so starou školou, že ju prebuduje na nejaký kresťanský dom, neviem kde je. Práce má veľa a plány obrovské. Dobre, idem ja teda. Víš ten Adlon, Ilonka, bola si hľadaná. I tebe, Jožko, i tebe. A ktože? Vujka, teda Morka. Katika priniesla Prepoštovi. Počuj, ty si nedáš pokoj s tou maďarčinou. Prepošt sa budú hnevať. Ale však mi to nemusíš povedať. No tak mne to len tak ušlo. Som dlhé roky slúžil pod inými prepoštami a tento tu je krátko, tak som si nezvykol ešte, no. Nuž len si zvyknúť a zabudnúť na staré, že áno? Čo už narobíme, keď vedecký je pán Slav? Ticho, to sa bude počuť. A veď je to pravda. Bola, kedy sa horlivým Slovákom tak nadávalo. Či hovorilo? Veď dobre, ale to za Rakúsko-Uhorska. Teraz už máme Československo. A okrem toho aj ty si Slovenka, nie? Som. Aj mama boli, aj tata. No, a prečo ťa potom Ilona volajú, keď si Helena, Tiež som ešte za bývalého prepošta Ručna ja slúžila. Zvykla som si. U pánov to bolo tak. To je pravda. Slováčisko si zvykne aj na smrť. Hlavne nech je krajšie ako susedová. Tak. Pán Boh, daj dobrý deň, idem. Pán Prepošt už prišli. Ešte nie. Čo treba? Pečené mäsko som im doniesla. Dali sme. Hej, Morka, dajte, vezmem ju na faru, nech nezačne znova behať. Aspoň nemusím variť. A netreba. Rada im ju sama odovzdám. Chcela by som sa im osobne poďakovať za tie pozemky pod hradbou, čo posunuli, aby sme si viacerí mohli domy postaviť. Je to nebeská duša. No nič, idem ja smerom na cintorín, možno ho cestou stretnem. Však ako poviete. Počuj, Jožko, koľkýkrát tu bola dnes? Ak počítam len s Morkou, tak druhý. Však tá chudera sa viac nabeha ako za života. To Katka? Nie, Morka. Dobrý večer, Voskolo. Pán Boh uslíš. Ešte teda pán Boh uslíš. Kam ste sa vybrali, Helenka, na cmite? Ale kdeže, pán veľkomožný, len hen nabralo k pamätníčku pomodliť sa. Ale vídam vás tam často. Kostol vám varí už na modlitby nestačí. Stačí, no ale tam sa stal zázrak. Nepočuli ste? Nebo sa otvorilo, svetlo Božie zalialo svet. Aniel nebeský sa zniesol, aby zachránil to chudiatko pred smrťou. No, ľudia tak hovorili. Neverte všetkému, Helenka. Vy ste to vari videli? Nie, práve som im postelné na fare menila. No, vidíte. Ľudia sa boja všetkého. Iba Božiemu slovu treba veriť. To je pravda. A či nie je pravda, že to dievčatko Anastázia sa nezabilo, keď spadlo zo skaly spolu s húskami?
No, len tie husence sa pobili, veď to je učinený zázrak. Zázrak to je. A ďakujme Bohu za to, že sa malá Špetková iba doudierala pri tom páde. Určite nad ňou aniel strážny bdel, ale verte, že ja som ho veru zniesť sa z neba nevidel a to som sedel rovno na farskom dvore. Ilona, ty tiež akože uveríš všetkému. Tieto hrncové baby, oni brdlú ako voda pod pokrievkou. Okrem toho, pán prepoč, som sa chcel spýtať, že čo s tými oknami na chráme, lebo nám zateká do kostola. Áno, áno. Dal som už vyhotoviť nové. Čo chvíľa ich dovezú. A ešte potom vežu bude treba opraviť, ochotza nám padá. A čo urobíme s farskými maštelmi? Pretože tým božím hoviatkám tam tečie na hlavu. Verte, Jozef, že im mne do fary zateká. Keby som bol vedel, v akom stave mi prepošt Rudnaj zanechá bojnické beneficium, vôbec by som sa nedal nahovoriť na túto štáciu. Veď ja nie som kňazom, prepoštom, ale stavbárom a murárom a účtovníkom. Moje kroky viedli naozaj kade tady po Slovensku, ale takto zúboženou farnosť som jak žijú ešte nevidel. Veľa ešte treba. Budovy opraviť, záhradu obriadiť, vinič ostrihať, filiálky podporiť a napreť peňazí nie je to. Dediči po grófovi Palfin svoje dominium viac vykrádajú ako podporujú, vôbec sa na nich nemôžem obrátiť. A dokonca som počul, že plánujú svoje majetky, čiže zámok a kúpele, predať. Len to nie, a kto nám bude vládnuť? Vláda Helenka, veď my už nemáme monarchiu, ale Národnú radu, už 10 rokov žijeme v Československu, vari ste zabudli. Som stala taká zmetená, všetko sa mi ako si pletie. Mimochodom, Jozef, lípky. Áno, pán prepošt. Presne 10. Výborne. Musíme si totiž uctiť ten moment, kedy Slováci spolu s bratmi Čechmi vzali budúcnosť do vlastných rúk. A ja som stal pri tom. Vznik Československej republiky bolo veľkým vykročením spod tisícročného jarma maďarského do modernej, slobodnej Európy. Len si tú slobodu udržať, na jej pripomienku vysadíme lipy okolo kostola. I keď slovenských horlivých ľudákov je navôkol viac ako dosť. Nesmieme sa nechať voviesť do omylu. A pán osvietený, a opäť si budú prijať? Takú morku? Neviem, Helenka, ako si nie som hladný. Študenti gymnazisti majú o chvíľu prísť, idú mi pomôcť s mojimi objavmi v jasle. O, vy sa nebojíte? Aby ich nezavalilo v tej diere. Čo nezavalilo, ale tých drakov, čo tam riemu. Drakov? Tak veru, už moja stará mať vravievali, že v jaskyni pod farou draci drýchmu od nepamäti. Je to vraj diera do samého pekla. Ale neverte všetkému, Helenka. Ľudia sa boja všetkého, čo nepoznajú, kým to nespoznajú. A čo to potom je? No, v jaskyni pod farou žil kedysi dávno pradávny človek. A tie kosti a zuby sú zo zvierat, ktoré lovil. Dávno už tie tvory vyhynuli. Nemusíte sa báť. Všetky tie objavy treba spísať a zdokumentovať pre Slovenskú muzeálnu spoločnosť. Jozef, prosím, pripravte potrebné náčinie a Helenka, vy izbu v kaplánke. Vážení archeológovia z Prahy a Bratislavy prídu. Zaujíma ich môj objav. Spoľahnú sa. A pán prepošt, ešte som sa chcel spýtať, že potom na rannú svätú omšu chcete prosby ku komu? Dáme k čiernej pani, alebo k nejakému... To snad nemyslíte vážne, Jozef. Čo máte stále v bojniciach s tým čiernym prízrakom? Však ja len tak, že však on sa tu zjavuje sa čierna pani, teda žena oblečená v čiernom, vždy predtým, ako sa nejaká galíba má stať. Aj v 1888 ukázala presne na miesto, kde potom neskôr požiar vznikol. Nebyť toho, že ten chudák, čo ju videl, sa zlákol. Jozef, to je síce všetko pekné, ale k duchom sa neradno modliť. Je to rúhanie sa voči Bohu. Pekne nášho patróna, svätého Martina, proste o pomoc a nie kadejaké dávne prízraky. To musí hneď a zaraz prestať. Všetko musí byť podľa cirkevných pravidiel. Vo všetkom musí byť poriadok. Oni by mali byť našim richtárom. Múdri sú a vzdelaní. A čo budú na večeru? Takú morku? Čo? Neviem, Helenka, možno by som len niečo malé zjedol.
Nie, že budú zase len ten žabý blen jesť. Veď už sú len kozďa koža. Blen, to nie je blen, Helenka. To je kombuča, zdravá huba. Tože je huba? No ja poznám kadejaké od dubákov až po kuriatka, ale hen to vyzerá ani, čo by to už niekto raz zjedol. No tak to máte asi pravdu, ale je to veľmi zdravé. Dokonca prospešné a dobré na imunitu, trávenie a pečeň. A myslím, že aj vy by ste to mali skúsiť. Hneď smoklíte, len čo vás opúkne. Dajú s tým svätý pokoj, pán osvietený. Dobre, ja si radšej nakrájam salámky od peča a im ukrojím tiež. To je výborný nápad, Helenka. Tak dobre teda, dám si niečo na večeru malé od mesiarov z hotela Lipa. Helenka, keď už tam pôjdete, povedzte prosím Ferdínu, nech na mňa nezabudne s tou zakládačkou. Dobre teda, ja idem. Objavy v jaskyni pod parou čakali dosť. S pánom Bohom. Dobrý deň, pán Morka, priniesla som vám prepošta. Teda, dobrý deň, pán prepošt, priniesla som vám morku. Ale to nemuselo byť. Ale chcelo. Dajte ju Helenke, bojnické síroty sa určite potešia. S pánom Bohom. S pánom Bohom. Je to teda s pánom Bohom. A idem aj ja a morku zoberiem na jej poslednú púť. Pán Jožko, a pán prepošt nevraveli, kedy sa vrátia? Dobre, tak ja idem. Ja vy čo tu, ja to tu potrebujem dozametať. Šup preč.